Tak idem montovať camshafts, alebo teda vačky, ale keď sme len nedávno nainštalovali hlavu, tak potrebujem ešte vyfúkať tieto všetky závity na šroby, ktoré tam idú, a myslím, že potom nainštalovať koníky a camshafts, tak poďme na to. No a ešte vyfúkam všetky dierky, ktoré sú na prívod do oleja, a samozrejme všetky tieto osadenia pre tie zdvíhatka. No a samozrejme máme ich v ziplokoch, takže toto je prvý valec intake rear, takže to je prvý valec, kde je intake? Intake, a toto je rear, čiže tento ide sem. Tak neviem, či budem vôbec utierať do toho oleja, čo tam je, ale predtým, než ho dám donútra, tak toto ešte troška tam naolejujem. Čiže máme malíček, dáme tam olej. No a tento teda tam môže ísť. Jeden tam je, 15 ďalších. Čiže naolejeme teraz všetky jedno za druhým. Jedna intake front. Už máme všetky, skontrolujeme ešte osadenie, ale malo by to byť. Paráda. Takže teraz budeme nainštalovať vlastne vrch hlavy, ale predtým, než to nainštalujeme, si pozrieme, že tu je takýto centrovací štupál a tu je takýto pin. Samozrejme to má tu na výstupok a potom tu na výstupok. Ale aby sme to mali troška ľahšie, tak z takéhoto šrobu, toto je starý šrob, som odrezal hlavu a budeme to mať také štifty. Jeden tu v rohu a dajme tomu jeden tu v rohu. Tak ešte ukážem. Tu som narezal, aby to išlo šrobovákom von, keby bolo treba, ale ide to pekne rukou. Takže len na pár závitov, aby to takto chytilo. A keď to tam budeme osádzať, tak vieme sa naštalovať na tieto šroby najprv. A pekne to tam sadne. Prečo to robím? Pretože tu sa budú dávať 1, 2, 3 a 4 miesta na ten silikón a potom tadeto má bežať ten silikón a tu na ešte kúsok a potom tadeto má bežať ten silikón. No a aby sa nám to tak nejako nešuchlo a aby to dobre bolo zatesnené, tak vlastne tieto šroby sú na to, aby to tam pekne paslo. Takže tento jeden, keď tam dáme, tento druhý, tak je to dobré vodítko, pekne to tam padne pekne rovno. Tak, toto máme pripravené a myslím, že môžeme ísť na tieto plastové blbosti tam nahodiť, všetko, čo tam má byť, aby som to už potom nemusel hýbať, keby mi to padlo donútra. A ideme na to. No ešte som chcel ukázať, že nám došlo 22 nových šroubov a to part number je N105 54005.
Takže máme 22 nových šrobikov na zaťahnutie tohto vrchu. No, chcel som len spomenúť všetky takéto tesneníčka, čo sú tu na týchto plastových štuploch, či už 1, 2, 3, 4, alebo tu je 5. Tak to ide vlastne na vrch tohto dekla hlavy a tam môžu byť tiež nejaké úniky vlastne váku, a keď to vytvára vákum a tam môže mať air leak a to nikdy nevieš kedy. Takže aj preto by som ja eliminoval ten breather, ten PCV ventil, pretože ďalšie možnosti, ak tam sa môže dostať vzduch a to nikdy nevieš, kedy takéto tesne prdne a jak ho nájdeš. Vieš, to je dosť ťažko nájsť. Takže tento ide sem, tento ide sem, tento pôjde sem, tento pôjde tu a tento pôjde sem. Takže nainštalujeme a ideme dať váčky. No a na inštaláciu desí na dlhý socket M10. Takže to bol jeden M10, druhý M10 a na tieto 3 štuple teraz pôjde plochý šrobovák. No a keď to otočím zo spodu, tak tu je takýto systém s takýmito ušami. Takže aby sa to tam takto, teraz to je lepšie vidieť, aby to tam takto skončilo, tak to musí byť nainštalované takto a zaťahnuť to do 90 stupňového uhla. No a zase mu pomôžeme trošička olejom. Môže tam ísť. Šup. A zaťahnuť. Takto. Hotovo. No, otočil som si tento dekel takto, pretože keď som to dával na hlavu, tak nepasovalo tam vlastne tieto moduly. Toto je jeden modul, druhý, tretí a štvrtý. A tieto vlastne chodia do boku, pozri. Vidíš, takto ich posúvam. A podľa mňa tieto solenoidy ich posúvajú podľa toho, sa potom časuje všetko, lebo tu máš vlastne váčku jednu a tuto je druhá a keď sa to posunie do strany, tak sa to vlastne načasuje nejako ináč. Takže toto môže chodiť, tieto moduly do strany, hej. Otázne je, že jak má byť tá celková váčka zaaretovaná, lebo toto sa teraz hýbe úplne. Takže ja musím vlastne zistiť, že ktorá je východzia pozícia, aby sa nestalo, že pri naštartovaní tam niečo zblbne. No tak už som to zistil a potom ešte potrebujem T40191/1 a T40191/2. Raz, 2, 3, 4, 5 takýchto blbostí. A to sú vlastne spacers. A to sú vlastne spacery, ktoré držia tieto moduly, oni to volajú tuším bridges, v nejakej presnej pozícii, keď sa to dáva na hlavu. A myslím, že tak sa to vymedzuje. No kúpil som tieto plastové spacery. Tento 5. by mali sem, ale nepasuje. No, je to Amazon. Tento je široký. Je rovnako široký, jak tento prvý, ten je širší. A je široký 16 mm. To je 16 mm. A tento je široký 10. Čiže máme 16 mm medzeru, 10, 10, 10 a táto medzera, ani neviem koľko je, neviem či ju zmerám vôbec. Táto medzera je 14. Takže táto medzera je 14. A tieto vlastne spacery, teoreticky som ani nepotreboval, ale kúpil som to pre istotu.
vymedzujú pozíciu medzi týmito bridges. Toto je prvý, druhý, tretí, štvrtý, alebo jak to budeme volať. A vlastne oni sa takto hýbu, čiže momentálne teraz od prvého ideme a sú pekne vymedzené medzery medzi nimi a keď sa pozrieme takto kolmo, to je 1, 2, 3 a 4. osadenie, tak je to pekne vyosené, to znamená, že toto je v strede, ukážem ti. Takže toto je v strede, to je prvé, toto je v strede, to je druhé, toto je tiež tretie a toto je štvrté. Dobre, môžeme ju to zatiaľ len tak na sucho položiť, aby sme mali vačku na mieste. No, vačky máme osadené len tak na sucho. Toto je výstupok na výfukovej alebo označenie a tu je označenie na nasávacej. Ale tento motor bol v TDC a on nesmie byť v TDC, čiže my ho skontrolujeme tak, že sa tu pozrieme, či máme hore piest. A vidíme, že ho máme hore. A či je presne hore, to skontrolujeme za chvíľku podľa tejto remeničky. Podľa tejto sprocket. Takže teraz dám tento šrob dole a uvidíme, čo je za tým. A pozrieme sa, v jakej pozícii. Tak, toto ideme dať dole. To je myslím 24 alebo 15 šestín. A pozrieme sa, že vlastne ten piest máme tu hore, takže on je hore v TDC, mal by byť, ale skontrolujeme značku, lebo tu za tým je značka, toto je spacer, tento biely, poznáme. No a teraz vlastne pozrieme sa na zadné kolečko, tuto má takúto značku a tu je takýto plochá časť a potom plochá časť je ešte aj tu. Čiže tu je tá plochá časť a tá musí byť smerom hore na 12 hodín a musí byť paralelne s týmito zlomami. Takže teraz to máme paralelne, čiže je to v TDCčku a aby som vedel presne, že ak to TDCčko tam máme, tak na túto značku je tento zub, to je tento. A teraz keď si ho prenesieme, ja mu dám sem hore značku. Takže viem, že tento biely zub z hora je moje TDC. Takže teraz to tam vrátim naspäť. Táto reťaz zatiaľ nič, to je len olejová pumpa, takže táto môže ostať. Tak teraz tento vrch pôjde sem. A maličko ho dotiahnem. No oni nám hovoria, že toto by nemalo byť v TDC, keď sa inštalujú vačky, ale malo by to ísť trošičku naspäť. Takže vrátime to, dajme tomu o 3-4 zuby naspäť. To bude tu. No. Dáme si tam značku. Čiže toto je tretí zub. A tu je štvrtý zub. Tak a teraz, keď to máme v TDCčku, tak ja si spravím ešte aj zároveň, že toto je TDC. A teraz to vrátim a dám si ešte ďalšie zuby. Tak. Takže tieto bodky mi reprezentujú zuby a ja to teraz vrátim naspäť o 3 zuby. Raz, dva, 3. Takže teraz som troška naspäť a môžeme ísť na vačky. Takže môžeme teraz sem dať vačky. Motor, tento pies išiel trošku dole, takže není v TDC. A všetko som vyutieral, tieto šroby som vystriekal, teda vyfúkal so stlačeným vzduchom. Tuto sú dva pomocné šroby, jeden druhý, ktorý som spravil z tých pôvodných starých, no je na, aby mi ten kryt nejako neplával. No a vlastne môžem sem teraz dať tento lubrikant na všetky tieto miesta, na všetky tieto ložiská, ale ešte predtým, než ho tam dám, toto ešte vyutieram acetónom zrejme, nejakým prípravkom, alebo až potom. Čiže v podstate tam môžem dať
Poviem z tejto strany. Toto je chyba, sem ide štupel. Tak a teraz túto vlastne dobre, nasávaciu, tu máme značku, takže tá pôjde smerom sem hore a je to môžeme osadiť. A ono si tam pekne sadne, že je to tam pekne firm a tá značka je tu. Dobre, takže to má byť na asi 1 hodina. Takže toto tu máme a dáme výfukovú. Tieto spacere 16, 10, 10, 10. A dáme výfukovú spacere 16, 10, 10, 10. Tuto máme značku Tuna, tá musí ísť na 11 hodín. Tak tam osadíme tak, aby to bolo plus minus na 11 hodín. A ako tak tam sedí, trošičku je nadvihovaná týmto. Takže keď ju budeme doťahovať, tak tento ventil pôjde dole. Preto ten pies číslo 1 musel ísť troška nižšie. Ale inak je to celkom dobré. No pozrieme sa, ako to spredu vyzerá. Takže toto je pohľad spredu. Značka je tu. Svetlo nevidím, čo je asi 1 hodina. A táto značka je tu, čo je asi 11 hodín. Takže malo by to byť fajn. Základná pozícia. No a v podstate môžeme dať decal. Dám dole tieto 4 držiaky. Ešte očistím toto, perfektne to odmastím a potom dáme decal. No a ešte predtým, než sa budeme baviť o tom, jak tam dať decal, tak vlastne túto vačku dám pekne do stredu. Hej, čiže vlastne to bude pekne v strede, obidve tieto voči tomuto. A túto výfukovú detto. Tam mi to troška je hore a tuto je dole. Keď dám tam lepšie svetlo, hádam, z tejto strany, tak tuto vycentrujem, aby bola rovno a potom skontrolujem ešte toto, či mi ide rovno. Čiže v podstate, či sú v zákryte, vyzerajú, že sú a ešte ich pozrieme niečo rovné, napríklad tento veľký kľúč, a sú rovno. Čiže máme ich rovno a môžeme ísť teda sa baviť o tom dekli. Takže na ten dekel použijeme High Temperature Anaerobic Flange Sealant od Permatexu. A toto máme nejaké 501.31 sa mi zdá. 510.31. OK, 510.31. A dáme ešte na tieto vrchy vlastne ten lubrikačný gel sem tiež. Tu dáme len sem takto na malíček, aby sa nám to niekde neroznieslo. No a ešte toto sa nám trošičku tu roznieslo, utreme acetónovou handričkou a môžeme ísť na ne silikón. OK, teda najprv na tento silikón
odstrihneme tento blbec. Tak, dáme to naspäť. A skúsime to najprv sem, či to pôjde. Tuba je veľká jak hovado. A predstav si, je červený. Myslím, že to bude OK. Čo ty na to? 2 mm. Takže teraz sa utrem. A ideme na to. Drž mi palce. OK, silikon máme. Ideme to tam dať. No tak drž palce. Silikon tu je. Tu mám šrob, tu sú jedno vodítko, druhé vodítko. Že by som nekecal. A namazal som tieto blbosti, hej. Takže je to aj z vrchu. A držíme palce. Takže, kde máme ten šrob? Nastavím sa najprv na tento sem. OK. Máme to tam v strede. A teraz ideme šroby. 1, 2, 3. Tento teraz vyťahnem von. 1. A tento vyťahnem von. Druhý. Pôjde tam 1 a druhý. Takže teraz ručne. A ide sekvencia vlastne 1, 2, 3, 4, 5, 6. Čiže vlastne by som mal začať s týmto. Dobre, a teraz jednoducho odtiaľto 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po maličkých kročikoch. A znova ešte raz, to sa nám uvoľnilo. Táto strana už asi bude. Dobre, myslím, že najemno to je. Že skúsim prejsť raz. A posledný tento. Dobre, takže máme teraz 8 Nm. Tak teraz už ideme 8 Nm. Tak poďme označiť všetky šroby, čo je napravo sem.
A poďme 90 stupňov zase v tej istej sekvencii, že raz, 2, 3, 4, 5, 6. Cylinder head cover máme nainštalovaný, takže teraz vlastne ešte ti ukážem, jak tento silikon povytláčalo a zajtra je tiež deň, takže idem už donútra, ale ešte ti ukážem ten silikón.